Meditácia Ľubomíra Stančeka. Ježiš otvára náš zrak. Môže slepý viesť slepého? Hovoríme o vnútornej slepote, na ktorú poukazuje náš Pán, keď podáva správne vysvetlenie zákona na hore blahoslavenstiev. Ježiš sa pýta, či môže slepý viesť slepého, a hovorí, že žiak nie je nad učiteľa. Ježiš poukazuje na to, že vodcovia ľudu, učitelia ľudu, majú poškodený zrak, alebo sú úplne slepými a vedenie zverených žiakov vedie ku katastrofe, čiže nemôžu správne kráčať cestou Pána, zachovávať jeho príkazy a teda dôjsť ku spravodlivosti. Ježiš je ten jediný skutočný učiteľ, ktorý prišiel otvoriť oči, ktoré nevidia, aby uvideli. Otvoriť aj oči učiteľov, aby správne viedli ľud. Neprišiel zákon zrušiť, ale prišiel ho naplniť. Osvetliť cestu pravdou, ktorá je dobrá a vedie do života. Celý zákon vysvetľuje cez prikázanie lásky k Bohu a k blížnemu. Žijeme vo svete, v ktorom je veľa dobrého a ušlachtilého, ale ktorý tiež vraždí vlastné deti, deti zabíjajú svojich rodičov a vodcovia, ktorí nám vládnu pod tlakom tzv. Verejnej mienky, tvrdia, že je to v poriadku. Človek sa odmieta podriadiť Bohu a dokonca sa stavia do pozície samotného Boha a tým sa stáva nielen modlárom, ale i modlou. Klania sa už len sebe, odhodil Božie normy a dáva si len svoje pravidlá. To, čo sa s ním stane, je úplne jasné. Keďže je slepý, nevojde do cieľa a tí, ktorí sú na tom ako on, nevojdu tam tiež. Aj dnes, tak ako v minulosti, často ukazujeme len na chyby druhých. Sme len tými, ktorí negatívne analyzujú skutky našich blížnych. Naše postoje nie sú postojom kresťanov, ktorí majú byť ľuďmi lásky. Lenže Boh súdi nie podľa našich kritérií, ale podľa svojich. A on hovorí, že ty nemáš súdiť svojho brata, ale máš ho s láskou napomenúť, povzbudiť a modliť sa za neho. Kto nám pomôže spoznať brvná v našom vnútornom zraku? Akým spôsobom je možné vybrať tieto brvná? To je možné len postojom pokánia, skutočného obrátenia. Ježiš prišiel, aby nás zachránil, aby sme sa stali slobodnými od hriechu. Nenechajme sa viesť slepými vodcami. Dovoľme Ježišovi, aby on bol našim vodcom na ceste životom, lebo on pozná cestu do večného života. Amen.